No to som chcel počuť. To veľmi. A sikavky, R-ka a takéto veci. Aj L-ka? L. Hovoríme tomu lambdacizmus, čiže nesprávna výslovnosť. Ako znie nesprávne L? Bude tvorené na nesprávnom mieste, alebo dieťa... Čeky, daj nám jedno nesprávne L, prosím ťa. Bola. Krátke, bola. Krátke. Daj predné, bola. Predné. Predné a krátke. Bola. Krátke okienko. O, zadné. A potom, že bola som, bola. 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 Áno. Veľmi často deti dávajú, napríklad aj pri sikavkách, ale aj pri L, jazyk medzi zuby. Čiže hovoríme o interdentálnej artikulácii. A vyzerá bola. To takto? Srdečný pozdrav. Zo Srbska vám zasiela Samo. Ani ja by som to tak nezvládla, veľmi pekne namodelovať. A ďalej, lebo Marian vie. Bude náš... Čo platíte figurantom na hodinu? Ja poznám zadné K, takzvané, keď spadne K do krku. Káva, cukry, kávička, cukry, K, keď je tak ako... Také existuje aj predné K? Lebo zadné K... Ale to je staré K. K sa nedá veľmi potlačiť, ale potom je takzvané, keď ti praskne desne pod hlavou a ti tlačí vodu do hlavy. To ti rozprávaš, hej, to je tlačiť vodu do hlavy, vieš. Ken tlačiť, tak veľmi kácer Donald. Čau, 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 kočky, ste veľmi sekli, poďte sem, aj rekaličku. Láska, húsalo vás za bingu, pamätáš si sa neboha. Silné, silné, veľmi silné S, keď niekto rozpráva, že systémový princíp samostatného Slovenska. Samostatne, hej, všetko. Môže... A potom ešte sú takí, ktorí hovoria takto. Povedala by som, že tento prípad treba klasifikovať, takýmto poznáš to. Takže toto bude prebiehať asi proces dlhšieho trvania. Áno, aj toto poznáme. Potom je spodné Č. Spodné Č. Spodné Č sa vlastne vyznačuje tým, že všetko, jak má byť, okrem toho Č. Je aj horné Č? Nie, je iba spodné Č. To keď ti odídu tlmiče na aute, tak je spodné Č. Potom je predné B. Predné B. B, B, B. Bubon, drum and bass, deep purple. A potom je ešte, potom ešte je posledné, a to je, že to klasické šušľanie, to ja si, to ja niekedy tak aj zašušľam si niekedy. A šušľanie, vieš, Šušľaš si rád? Nie, nie, ja, pre mňa je fenomén východňarskej Č, meké Č. Š a Č. Švine, prašiatá, čečejovce. A potom ešte v dabingu veľmi často, deti. Deti prišli. 10 detí. A potom sú číslovky, že je 10, 11, 12, 13, 14. Toto všetko sa dá odstrániť? Ale áno. A koľko vám to...